po našom s Reginou. Súťaž Rádia Regina. Tento jingle ste vo vysielaní Rádia Regina Východ počúvali dlhší čas a uvádzal našu súťaž, v ktorej ste mali vo svojom nárečí prespievať niektorú z piesní skupiny Desmod. 14. decembra sme súťaž uzavreli, vyhodnotili a naši poslucháči hlasovaním na facebookovej stránke Po našom s Reginou rozhodli, že víťazom sa stal Jan Jendrichovský z Novej Ľubovne, ktorý nám zaslal skladbu Hemoroidy v goralskom nárečí. Dostal 1353 hlasov. Tu je časť jeho víťaznej pesničky v goral. Čine. Do klovu v nom pucom uzem portaciny človek zebe potom dostol hož aj zlotnom zele spróbuj poviežeť nie. Nazbierajú všem v gebie gorské šliny, beže z veškrtňonej z rodinnej vyplatnej lištine, to je podobno šle. Do klubu v nom pucom pucem portaciny, človek zebe podem do stol, hožej zlotom zele, spróbuj poviečeť nie. Nazbierajú všem v gebie gorské šliny, beže z veškrtňonej z rodinnej vyplatnej lištine, to je podobno šle, to je podobno šle. Je to bola víťazná interpretácia piesne kapely Desmod, tentoraz v goralskom nárečí. No a ja mám Jána Jendrichovského v tejto chvíli už na druhej strane telefonickej linky. Pekné sviatočné ráno želám. Krásne sviatočné ráno aj vám, všetkým v štúdiu Rádia Regina, aj vašim poslucháčom. Pán Jendrichovský, blahoželám k víťazstvu v prvom rade. Ďakujem veľmi pekne. Prečo ste si na prespievanie vybrali práve túto pesničku od Desmodu? Viete, mal som 13 rokov, keď táto pieseň vyšla a v podstate odtedy ma nič tak nenadchlo z kapely Desmod. Táto pieseň zostala najviac pre mňa známou aj mi tak rezonovať vlastne v mojich ušiach. A keď som zachytil túto výzvu, moji kamaráti Adrian a Branislav, aj moja svokra, ktorá počúva pravidelne Radio Regina, mi povedali, no tak to musíš aj ty sa pripojiť. No tak táto pieseň bola jednoznačná voľba. Tak už vieme prečo, teda Hemoroidy. Vy ste k pesničke natočili aj sprievodný videoklip, ak to tak môžeme nazvať, a zvolili ste si pomerne netradičné pozadie. Pre našich poslucháčov, ktorí ho na našich stránkach nevideli, priblížim, že to bol rad ľudí čakajúcich na testovanie na prítomnosť COVID-19. Prečo ste to natočili takto? Preto som si vybral toto prostredie, lebo je aktuálne a súvisí s tým textom. Máte oblečený kroj v tom klipe, hráte na píšťalku aj akordeón, tak zrejme nemáte ďaleko k folklóru. Aký je teda váš vzťah k tomu folklóru? No, vlastne od detstva, kedy v našej dedine fungoval folklórny súbor Pastrník, babka tam bola, moja mama tam bola, takže som sa zapájal a ja aj s tou goralčinou som od mala pracoval a v podstate toto je len jedna z takých epizód mojho života, kedy tú goralčinu a ten folklór ďalej posúvam a snažím sa ho prezentovať tak ako ostatné dediny, aby bolo jasné, že je tu aj Nová Ľubovňa a že je tu aj náš jazyk. Dnes máme druhý sviatok vianočný. Prezraďte, aké boli vaše Vianoce, boli také tradičné? No, tradície asi pre nikoho neboli úplne tradičné, ale bolo to milé, že vlastne prišla moja svokra so svokrom, máme malého synčeka, takže zažili sme naozaj taký rodinný kruh a v tom netradičnom svete dneška sme si urobili také tie tradičné Vianoce, snažili sme sa. A keďže neviem, či ešte budem mať priestor, chcel by som poďakovať, keďže Vianoce sú aj o tej vďačnosti, aj o tom, že sa človek pozrie spätne ľuďom, čo mi pomohli touto piesňou, mojim rodičom, ktorí boli takí jazykoví korektori, tých ľudí, čo som spomínal, čo boli iniciátormi, Mario Staša ako kamerámana a Jan Andrejka, ktorý mi pomohol so zvukom. Môj brat, ktorý je pri všetkom dôležitom hudobnom. Takže tak. Prežite ešte zostávajúce sviatočné dni v pokoji a ja verím, že vás v niektorej z našich súťaží ešte uvidíme, prípadne budeme počuť. Tak pekný sviatočný deň do Novej Ľubovne. Aj vám. Poženaný čas.